Víťazom tohto týždňa sa stáva Renátka. Nech sa páči. Nie. Yes, dala som to. To naozaj, ja som vyhrala. Tak, vidíš, nech sa ti páči. To není možno. Keď som to videl, že ona vyhrala, tak jak keby mi dýku pichli do srdca, akože vážne. Vtedy som pochopila, že čo bolo, to je správanie od stredy. Ty kokos, my sme mysleli, že nás obarila. Však ale vy ste silnejší, jak ja. Máme jej zagratulovať, akože? Prečo? Prečo ona? Čak to bolo najhoršie jedlo z celého týždňa. Ja som vyhrala. K vareniu alebo k... No? K divadlu. Jaké divadlo? Ja som hodnotila regulárne. Áno. Oni mi tú výhru neprijali, oni sú voči mne falošní. Tuto výhru si určite ona len zaslúžila. Tak ja tu odpadám za chvíľu. Tak ja som to ozaj nečakala. Zistila, že vyhrala, tak začala tam robiť úplne divadlo. Ja si myslím, že mal byť niekto iný víťaz. A ja. Osobne. Má, čo chcela. Dosiahla to. Tak asi vy si myslíte, že ja som taktizovala, ale ja som netaktizovala. Táto výhra bude patrí mojete Renovinke. A Oscara získava Renátka. Oni mi nezagratulujú, lebo oni si myslela, že ja som taktizovala. Bohužiaľ, ja som sa to snažila navariť a každú som ohodnotila normálne. Ja nemám k čomu gratulovať a nemám si s ňou čo povedať. Jasné, že mi pokazali pocit výhry, ale zároveň sa aj teším, lebo ja som hrala férovo, takže ja som pravá víťazka. Od útorka si robila všade divadlo a určite si každému dávala zámerne malo bodov. 100%. Samozrejme, že potlesk nedostane. Za čo? Za celý týždeň, ak nás kritizovala, nezaslúži si.